Jeminečku, zapisník pre babku a detka. Že by ste si písali. Tu mi budeš písať. Tu mi budeš písať. Čo to je? Že čo na obed treba urobiť? Hej, čo ti mám naváriť? Netrhaj, lebo polámeš. Tati ti vybere. Daj tátovi, táto ti vybere. Čo to je? Ďalšie. Autobus. Milka. Tati ti môže vybrať? Môže. No rozbaj, Pajko. Aj Ľudmilke. Hej. Kto je Ľudmilka? Toto? Pajko. Toto je pre Ľudmilku, že? Tu len položím. Trhaj. Trhaj. Poriadne. No. Výborne, no čo to je? Čo to je? Pyžamo. No toto. Pyžamo. Pyžamo som dostala. Hej. Tu máš Pajko. Zase Pajko. No. Tu môžeš takto dať. Aha. Tak, trhaj, no. Dá sa vybrať. Pajko, Čo uvidíš? Dobre, nechaj papier, nechaj. To potom odložíme všetko. Trhaj. Ja som zvedavá, čo tam je. Tu nie si zvedavý. Nezmestíš sa si, hej. Juj, čo to ty tu máš? Trhaj ešte. Čo to je? Halo? Nie. Treba rozobrať. Trhni. Posun sa. Mal kde. Autobus, aj dvere má. Aj dvere má. Má dvere. Ďakujem. Nastupujeme. Leuška. Zás? Nástup. Každý podľa zástup. Tak to nič? O to moje. Čo to? Čo to je? Pyžamo? Leopard? Či čo si zavrel? Jaguar. Jaguar. Není pyžamo. Wow. Môžeš s ním spinkať. Máš opičku a môžeš aj s ním spinkať, vieš? Nielen s opičkou. Už máš také. Nie. Rovnaké máte. S dadou. Hej. Mimo ňou. Pyžamo? Či čo to je? Mimo ňou. Čo? Nie, Nie, elastia. Elastiaky? Hej, a taký smetlý. Zavre dvere, chceš to neviem, či sa dajú zlato. Dúfam, že bude vedieť. Hej. Pomôže tata? Jak sa Zo zatvárajú? spodku určite. Z jakého spodku? Nie? Nie. Čo sa zatvára? Dvere, jak sa zatvárajú? Nie, to tak určite nie. Počkaj. Aha, tak, tu z druhej strany. Tu je. Tak sa zatvárajú. Vidíš, tak sa otvárajú. Nejde už. Asi sa same, ale tak sa zatvárajú, že s pačkou. A sú zavreté. Vidíš? A tu takisto aj tieto. Takisto, vidíš? No ešte je tam dačo. Tam. Sú zavreté. Tak, dobre. Skáčem sa na druhú stranu. Aj druhé sa tak zatvárajú. Tak choď. Hej. Leuška. Takže tak teraz idem. Ale nie tak. Poď. Tak do... Oco ti podá. Tata ti podá. Nie, on. Hej, Leuška. Leuška. Ježe taťoška. Taký veľký. Tam je. Ten dobrý deň. Jaj. Také mi treba, no. Presne tak. No vidíš. Pozri, čo sme dostali. Bajko, budeme ísť zvoniť. No, točka. Kuchyni. Nech vidíme. Mami, To čo to je? toto. Zavrieť?
Počkaj, lebo to Čo? pomáš. Dobre. Tu zdroj. Píše. Dobre. Nie? Tu. Donesiem nočník. A sú zavreté. Ha? Dobre? Tam sa dvere otvárajú. Štekom sa otvárajú. Tak, výborne. No, ešte to je